No, takže ďakujem za tých 300 odberateľov. No, takže teraz točím video, že som dostal 300 odberateľov. Ďakujem to veľmi pekne. A ak viete, tak máte dať like a odber, aby bolo dobre. Do milióny sa odhalím síce, ale to musíte dávať odbery. Ďalší cieľ bude 400 odberateľov, tak natočím ďalšie video, takto ako o 200 odberateľov. O 100 som nenatočil, lebo som ešte nedostal taký nápad, viete. Takže dávaj ten odber, dobre?